Piče, to som keby viem, že má kolóny, som mal dať ten chaos. Jumpok, nie, Jumpok, nie. To som zas na prvú. Píše. Som tu. Si odjebal Turka. To je čurák, chápeš? Ja na prvú máme na kolónu. Jebiš, to bola lava. Pičus. Musíme to zhodiť za hlavu, chápeš? Musíme to hodiť Zradil za si hlavu ma. a musíme sa spojiť. Ktož ma zradil. Ani bože, že bol jediný. Kurv. Aj, No Som a sa to mi sex- aj šestkový skok na jednom miestu. som sa sekol odzadu, mám nok. Na zelenej. Piči. A za zóna. A je tam druhý za ním, je tam strom. Ide to piče. Bežím len tam. Na skale je druhý. Na skalke. Poďte so mnou, poďme ho všetci vypušovať. Nok dostal. Tam sú, ja na nich priamo vidím. Minus. Ó, pekne. Darom. Držali kokot aj s vajcami. Presne tak. Dívajú Matúš. Ale dobre, keď dáš spodom je, že keď sa trafíš, tak ty ostatní. Áno, jasne. Čiže ja pamätám, ja som mal predtým 5 alebo 4 šestky. Koľko si dal? 7 dvojok? Čo ti je, 12 pietek. Mali by tu dať novú mapu, že by sme boli na lodi proste. Ja som sa pomýlil. Nie, ja som chcel dať, že Mám klamete. jednu papu, mám jednu. A keby sa trafil. Nie, ja chcem X-ko. Rip Bozo. Rip Bozo. Ja som sa zapálil. Ja som He's sa smoking that zapálil. pack proste. Rip Bozo. Baba. Rest Baba. in peace, won't be missed. Bye bye Red Bull. Bye Kaza, bye. Mohol som sa takto zapáliť. Ako vystrelovať tej stoličke, kúkaj na ňo. Bye Kaza, bye. Musí byť osmička, ty kokos, lebo potrebujem isto, ne? Ale chod do piče! Yeah, you're gonna get fucked in the head by your fucking resistance. Čo tu hážeš, aké flaše po mne? Kokote. Adam. Za kurvu som ešte nehral. Ale aspoň vyzerá kurva. Ty nehráš za kurvy, ty hráš kurvy. Počkaj, no kedy som na teba bol zlý, povedz mi, kedy som na teba bol zlý. Jak už vyjednáva. Povedz mi to teda. Shoot 'em! Povedz mi to do očí. To není pravda, to je hoax. The game, nigga, never kidding up. Susedovi zaražilo mačku dneska. Nepíš. Sadge. Odpať. Tak je treba. Mala 2 mesiace. Skill issue. Taký má preferovaný vek. Že skill issue. To je kokot. Teraz buď frajer, do piče. Nič. Superán skurvený. Výborne. Au. Ten nás rapuje. Ale to nepíče. Fredrik je focused. Nemusel som vám poslať. Full focu si ide chlapec. No jasné, nejaký money. Lubrianista. Bodaj by. To je aj takto. Ahoj. Však neexistuje niečo, čo by sa nedalo peniazmi kúpiť. Presne tak. Tak Roman, že vraj má nejakú babu, že Oj, židovskú. aj. Som videl na stovku, no. Na storku dáva, no. Len si, a to z tej sa musí držať, tam je tam tá bankovníctvo, keď je židovka. Bankovnice? Marek. Určite. Marek Beňo štýl potom, že Už keď som počul, že proste, že príbuzní sú židia, bohatú nemeckú dôchodkyňu. Čo ti no, je? ver. Ježišmaria. Ale To je s môj takú revír, stačí povedať, ja mám niečo dožených, ale nemám to ešte. takú Alzheimer, Nejaké to si snowbany tam nepamätám. dáme. Tak každý má No, nejaký pálec. vkus, Marek. Čo chceš? Stane sa. A čo však, nebude si No pamätať. jak ty minule, čo si rozprával, ne, so Sergejom Ja, Barakom doma.
Počujem, Keď on hore stojí, kámo, na streche, alebo kde, v okne. ale v ktorom? Žotom, Vedľa, práve že okno. kedy? Práve okno stále. Počkaj, ja ti skúsim možno. tú stenu. Nok u vás, ten... Bez tých attachmentov kope jak... Jeden noknutý na tej modrej, hej? Ak mi otvoríš dvere, tak idem tam. A few moments later. Mi rage dojebaný. Koľko ich sem prišlo. On je u nás. Dobre, on tu čupí, Dobre. chápeš? Dobre, On dvaja tam sú. čupí za rohom. A dvaja tam sú. Frederik. To si nenabúral. Pokiaľ tu bude first Aby to aid, tak to zas- možno prežijem, ale asi ne. Jammer pack. Ideme back. Get out the court. Že... Dobre, poďme sa dva pozrieť first ďalej. aidy ešte. To ne, popník ráno. Dobre, zoberiem vaše blue chipy znova. Tam nesti, to sa zavrie tá zóna, do tej, kým tam dojdeš. Try me, bitch. Oh. Idem to vyrať. Nie, ja som dal. Opiči. Dobre, A rovno predrop, chápeš? 5 sekúnd sa nepozerám a teba vyjebe agent. Teba dobre vyjebe. Rovno predrop. Počujeme, jak bude vybrať to mail. Nie, je to vybraté. ale to je vybraté. Čo je monkey? Jo, mám. Monkey boy. Wow. Dobre. Ace is tables. Free aces, no, určite. Ježiš. Nie, Ježiš. Máme. Áno. Isis. Fuck it, tak dáme tiež jeden. Je dobré, že nikto nikoho nekoluje, ty kokot. No. Liar. Liar, Keby to liar. vyskúšať pri hoci, ktorej predtým si kariet, tak máš pravdu. Ja som dal tie prvé 3 boli na piču. A No však to je Joko- jasné, že sú na piču. Väčšina bola real. Dívaj na prvú zase. Ale no, Matúš, ty čo vonku? Nie, ja som ono. Ja som vonku. Ok, Tiež. ja to si. Turecký zabijak, takzvaný. Turkish killer. Oni branou simulátor. Keď si Turkish killer, tak si akože turecký zabijak, alebo zabijak Turkov? Hand No, simulator to je- bol po piči. Fucking čolo, homo, Fucking sapiens. čolo? Čilo? To bude ten kokot. Kamo, A tam, jak- na zelenej. Hej. Ja ustupujem odtiaľ, nemám spolu. Zelená, no. Nie, ešte Tu je jeden dole trojka, bude. tu je trojka. Na ďalšom poschodí bude. Dole. Ja som ustúpil. Tuto som mal Ale naposledy. ja som vyhodil trojku. Ja som mal skôr, ja som učil za Hore. Nahor na poschodí. Tu je. Ja nevidím to I behajú ako kotice z tielka, no proste. Mhm. Ja navrhujem pome na kód. Jebiš, to bola lava. Pičus. No ale pre teba. Pekne. Na PS-ku to máš 43, aby si vedel. Dobre, nainstalovať. Dobre, Nejde sa- když tak zítra teda. Jo. Teda pozor zítra. No zajtra, že ty máš iné plány, ty. Však nemám ešte. na to ide kurvic. Ale aj tak tam pôjdeš, tak ste úplne, že sa pôjdeš, chápeš? Na to, čo zase ideš plánuješ, čo zase plánuješ? Wow. Po piči. Pôjde gunovec, takzvané Matúš pôjde gunovec. Gúnin. Ideš na gun session, ale Úplne žiadne gúnin. females, to gun session, iba females. Však ale one, circle jerk si predsa ideme dať one. Však ale...
aj dole v budove beha ešte. Vyskočil. Rýchlo. A druhý sa zahol granátom. Jedna postava vyskočila z okna. Dobre, vysoko. Škoda. Piče. To je Nevadí. strela sám. Piče, to som keby viem, že má kódy, som mal do ten kills. Jumpwork, nie, jumpwork, nie. To som zas na prvú. Chudák prsil. Tuto beží typek. Musím Za to bandáž. stenové. Nice. Som tu. Si odjebal Turka. Že? Palce v tom meste. Tam prišiel z vodu týmu. No. Zrazu tam uviali. Prišiel na motorke. Jo, mám. Páda, tento. Servík, to si mal ty? To by neodrhala. Ty si práve self-boardol svoju mamku, alebo čo ty kokot. Nepočkaj, ty si povedal moja mamka? Ty, že to by ju neudržalo. Ja si povedal, že tvoja mamka, akože na seba si to povedal. Čo sa dysne sám, ty kokos. Áno, Bicykel! Let's go! Bicykel. Už ho skladám. Buk som to. Názor, dvaja tam boli. Dobre, Nice, asi zložil. odskápem na to. Ježiš. Mám dvoch. No, poďme tu už často dám. Oje, a šťastie. Paťo, viem, že sme mali nezhody v minulosti, ale musíme to zhodiť na hlavu, chápeš? Musíme to zhodiť zradil na si hlavu ma. a musíme sa spojiť. Chceš ma zradiť? To je strach, chápeš? Jedného, tuto. Ja som mu dal one tap, čo si jebe. No, tuto našu. Jeden nok. Minus. Niekde ešte blízko. Nice. Oni mali selva a jedečka, preto ich to nezabilo neskôr. GG. My sme vyhrali? Jo. 1v3.